Čaute. No tak dneska vám urobím recenziu na Joint Flex Gold klbovú výživu. V minulosti už som robil na neochutenú verziu, toto je ochutená verzia, konkrétne jablková príchuť. Čo sa týka jednotlivých zložiek, tam nie je žiadna zmena, takže obsahuje naďalej zložky, ktoré teda boli obsiahnuté v neochutenej verzii, čiže hydrolyzovaný kolagén, glukosamín hydrochloridum, chondroitín sulfát, magnézium, vitamín C a vápnik. No tých zložiek je tam viacej, čiže v rámci takej účinnosti funguje to hlavne na takom synergickom princípe, že tie látky sa navzájom podporujú a potom celkový efekt a účinok tej klbovej výživy je vynikajúci. Ďalej by som podotkol množstva týchto látok obsiahnutých v klbovej výžive. Je fakt unikátny v rámci klbových výživ, ktoré som doteraz mal možnosť sledovať na trhu, či už v rámci nejakých lekární alebo v rámci firiem, ktoré sa zaoberajú doplnkami výživy. No, takže k tomuto už si nejak moc nebudeme hovoriť. Kde by sme hľadali tie výhody oproti tej neochutenej? V rámci rozpustnosti je veľmi instantná, čiže není problém. Stačí naliať do vody, nasypať zhruba cca nejakých 8 gramov na jednu dávku, rozmiešať a po pár sekundách sa nám to v podstate rozpustí. Ja už som si to pripravil dopredu. No, chuť. Je to veľmi chutné, čiže tú výhodu by som videl v tom, oproti tej neochutenej verzii, že vyslovene človek si to zamieša aj kvôli chuti a nemusí to piť len preto, že to má účinok, ale aj preto, že mu to chutí. Takže vyslovene odporúčam pre ľudí, ktorí teda chcú to užívať tak dlhodobejšie a nechcú sa k tomu premáhať nejakým spôsobom, že nemá to chuť, tak toto určite je použiteľnejšie. No a pre koho je vhodný tento doplnok? Jednoznačne pre širokú masu ľudí, čiže vieme, že ortopedické problémy má veľké množstvo ľudí, hlavne teda v pokročilejšom veku, čiže určite vhodné aj pre seniorov, ako výborná voľba. A ďalej samozrejme športovci, ktorí ten klbový aparát namáhajú, čiže ako prevencia, takisto už aj keď sú problémy s klbami, veľmi dobré ako taká liečebná kúra v rámci teda nejakých poškodených klbových tkaní. Čiže to je asi tak všetko, čo by som k tomu chcel povedať. A na budúce sa vidíme zás. Čaute.